Sme to od začiatku točiť. To je jedno. Čaute. Po ďalšieho videa, kde Igorovi stavíme dom. Že Igor? Tak. No, dobre. Až na to, že mi dochádza voda. Ja mám ešte 8. Už nemám vodu. 8 mám modrých a ešte budem mať doma nejaké zelené, tak počkaj, idem preto. Môžete na to ostatok, čo mi zostal. Takže to je Igorov biodom. Alebo ekodom, ako by som to lepšie nazval. Chcel mať dom na strome, ale zburali sme ho tu, pretože bol krivý. Škaredý. No, jak ty. Už plesnivý. No, neviem, toto je môj nový. A dnes hneď aj sklo. No, počkaj. Toto je môj nový dom, ktorý je pekný. Jakú chceš vlnu? Modrú? To isto. Modrú chceš vlnu? No aj zelenú. Chcem kúpiť. Dobre. Takže máme tu Goga postavené. Aj to sklo. Teraz Gogo. Hej Igor, vieš o tom, že v našom bazéne je kráva? Vieš, zase tu je ten debilný hráč, že Tatárka. Ja pamätám si toho je buza. Ver. Á, tu máš, dá, za chrbátom sa ti to vyhadzujem. Nechceš ma náhodou aj na streche glowstone? Hej, čo ty na to, keby vyťažím? Nie, kde si? Tuto, ja som išiel... Ja som to nezobral. Aha, tu je. Hej, čo ty na to, keby ti vyťažím tento... Mama, cika. Hej, nechceš vyťažiť tento veľký strom? Čo je tu, bez tých listov? Čo ja viem? No však povedz. Ja No, môžem... Okej. aspoň budú peňaže. Z čoho? Na drevo. Takže musím zverejniť jednu velice potešivú správu pre mňa. Mám 2 odberateľov. Juhu! Ľudia, pridajte sa. Keď bude 10 odberateľov, bude oslavné videjko, že Igor? Až tak. Kde Igorovi zbúrame dom. Pôjdeme kradnúť pecu. Kde Igorovi zbúrame dom, ale ticho, nikto o tom nemôže vedieť okrem Igora. Ježiši, mi sa toto okienko nechce dať. Nemôžete mu to prezradiť, je to tajomstvo medzi nami a Igorom. Ale hej, až by ste chceli hrať na tomto serveri, tak IP adresa bude v popisku videa. Igor. Potom, neviem, si ma nájdete. Napíšte do chatu, že haló, typko 15 tu, poď na spawn. A ja vás zavediem ku mne domov a uvidíte Igorov ekodom. Spravíme exkurziu. Igor. Presne tak. Ty čo máš dneska červené slovičko, presne. Máš to sklo? Počkaj, ja tu kazím ten strom. Pokazím. Ničím. Máš to sklo? Ne. Cigán, hej? Ja to tam nechám levitovať. Ježiš, tak ne. Spravíme. Počkaj, ja idem pre to sklo, len toto ešte pozberám. Ideme na to. A turesku si hej, turesku ti založím ja, alebo však vieš, ako to treba založiť, nie? Ja si ju založím. Však ale je dobré. Čo to vykradne A kráva. zoberieš aj čestky. Toto, Dve tie malé. to musím zase vyrábať. Nevadí. No nie, povedzte ľudia. Nevadí, však nech vyrobí. Píšte do komentárov, či to mám vyrobiť alebo nie. Aj tak vaše názory sa nebudú rátať, pretože dokedy toto ja video uverejním a dokedy vy zistíte, že to je na internete, tak Igor už bude mať postavený aj zbúraný dom. Že Igor? Vidíte, s jakým debilom to ja žijem na Skype. Sa kúkni do zrkadla. A mám iba 44 tých tabličiek.
Skla? Aha. To ti bude stačiť. A normálne sklo máš? Len 4 okienka. A to ti bude stačiť, Ježiši. Na ten tvoj debilný dom. Chceš dostať? No, chyba. Chceš, dám ti diabrnko. Daj. No. No a tu je ten Enderman. Ja som včera všetko Beate podával. Presne tak. Kde ideš? Som cigane. Poď sem, dám ti jeden darček. Mňam. Chales. Nemám cookies. Škoda. Že som to na tomto serveri nenašiel, ale však. Však to vyrob. Čo ako robí? Ja som není Jožko Pekár. Neviem. Ja som není Jožko Pekár, aby som to tu vyrobal. Videl si túto dzieru? Poď sem, pri tvojom dome aká dziera. Poď sem. Videl, bol som tam teraz a nič tam není. Budeš tam ty, keď ťa tam zhodím. Chceš ešte čestky? Alebo hej, aj piecky ti vyrobím, aj crafting donesem. Koľko tých piecok? Však daj to lomeno vol. Počkaj, jedna piecka, dve piecky, tri piecky, 4 piecky. No tak nejako 5 piecok. Už jedno sklo mi chýba. Čo? Jedno sklo. Tak to neviem. Tatárka. Hej, aj hen ten čo tam je, že ojojoj. Ahoj, čo si to chcel ty? Cigi. Ja som ti chcel tie pecky spraviť a on ti spraviť ešte crafting a ešte čestky. Našiel som iron. No. Jedna poznámka kvôli videu. Igor je strašný blázon do uhlia. Však Igor, priznaj sa k tvojej závislosti do uhlia. Priznaj sa. Radšej do ironu. Ty si závislák. Ty kokoze, tu je jaká pána. Igor je závislák na oci. Ja, Igor. Mňa tu naháňa skeleton dole v tej jame. Pozdravuj ho odo mňa. Že mi dlží 60 €. Mama, však to sú diamanty. Zase si robíš prdel. Nie. No, tak nechápem, prečo si tu hore, keď sú tam diamanty, ty Mudroland. Však to nemám ako vyťažiť. Kde sú tie diamanty? Dole. No ja tam idem. Ale není sú tam. Ty si... Ja som zase na to skočil, to sa nedá. Ty si magor. No furt napali. Uhni. Daj piecky alebo čestky. Ja sám. Tu pôjde čestka. Však ale hen tam tú pecku nechaj, tam pôjde naľavo crafting. Juj. Videli ste väčšieho idiota? Však to nejde zbúrať. Koľko ste z tých oných? Čo nejde Zbúrať to. Cigi, diakrompač a oni. No, však aha, ja som... Daj túto tu. Kde? Tu. No a crafting sem? A tu daj crafting. Nie. Ale však spravíme Ty si debil. Tak spravíme ešte jeden. Nie. Dones čestky. Však vyrobím, presuň tam ten crafting a ja to vyrobím, ježiši. Koľko čestiek? 2 ty malé. No však na jednu veľkú, nie?
No, Počkej, takto. A medzi to pôjde toto. prečo tak? Prdo som si, počuli ste. Uverejňujte komentár na Igorov prd. Bol zhlboka, od srdca alebo z duše. Hej, daj ešte to jedno sklo. Nemám. Ježiš, Tak ideme robiť resku. Tak na, to máš. No chod to spraviť. Ja ti vykopem dieru. Počkaj, cca môžeme spraviť túto, keď si stieľaj tú zahradku. Otade to, aj jazierko tu bude. Abo nie. Ja to ti stačí. Nie, otade to. No, tuto No, lavím. to som klikol. No. Na toto si skoč a choď hore. Nie, to je jedno, no tak tam. Ešte. A pravím. Napíš No a to... rest, sreate a meno resky, smetiak. Ide to. No, a daj mi tam prístup teraz. Ja serem. Tak ja som mu to postavil, ty kokso, a on že, čo serem? Ja, tak sa Ani tam dostal. nemáš oné. No ešte nemôže pravdení. Smeti, že vieš, že on to tam tak dal. Smetiak. Ja mám meno resky, že hnusiak. Vieš vyrábať platničkové skla? No, A ja tak mi daj oné uhlie. nemám. Tu máš drevo. Tak daj drevo. Počkaj, aby neprišiel oný hurikán. Je tu pompo, nenadávaj. Čo ťa to zabilo? Skeletón, nechaj ho na mňa. Čo ste ty? Kostľuka. Také zašipy. Pozrite sa na Igorovú riť. Nemáš šip. Máš riti šip, Igor. Aj medzi nohami. No tak nohy. Je ťaž piesok. OK. Odkopeme Igorovi nožičky. Lebo ti šľahnem toho lopatou po hlave. To ja som raz zabíjal kripla lopatou. To stačí, Tak, aby som vyšiel hore. No daj to drevo. no. Opa. Pustíme vodíčku. No kde je? Aha. To je málo. Že mne nejde otvoriť tá čestka. Že nemáš otrovnenie. To prečo nejde? Co to nejde? Tak ju znič a daj si tam craftingy alebo pecky. Ešte Ani zničiť to nejde. Tak to skúsim ja. No ani mne.